Dobrý den, přátelé. Opět vás srdečně vítám při sledování našeho pravidelného internetového seriálu Každým dnem může přijít. Seriálu o vytržení a pro dnešek jsem si opět pozval Sergeje Mihála, oh, autor, autora knihy o vytržení, autora knihy Vychvátěně, to je původní verze přeložená do češtiny a dnes už se překládá i do angličtiny. A pro tento seriál bych chtěl sa zeptat na jednu vec, ktorá mi tak trochu víc ležela na srdci, když som si četl o soužení. Vím, že je veľké soužení dneska. Dokonce sme mluvili o jednom bratrovi, ktorý měl teď veľké soužení ako kresťan ve svete. Byl a dělal tam misii. Myslím, že ho osobně znáš. Áno, Peter e, Jašek. A tento bratr prožil Veľké soužení ako kresťan a mnozí křesťané ve svete dnes prožívají veľké soužení, ale podľa toho, co píšeš ve svojej knize, je to naprosto nesouměřitelné s veľkým soužením sveta, ktoré má přijít na tento svět na kresťany. Mnoho kresťanov si v zjavení Jana v 7. Kapitule, kapitole prečítalo to, ten dialog jedného zo starcov v nebi s Apoštolom Janom. A ten starec sa pýta Jana, odkiaľ prišli títo ľudia? Poznáš, akože vieš, odkiaľ prišli? Vieš, kto to je? A Jan mu odpoveda, pane, ty vieš. V bázni mu odpoveda. A ten starec mu hovorí, to sú tí, ktorí prišli z toho veľkého súženia a oprali svoje rucha. A preto tu stoja a chvália Boha a ctia a preto sa mnohí domnievajú, že kresťania do neba prídu z veľkého súženia. A je to naozaj pravda. My prídeme do neba z veľkého súženia. O tom hovorí apoštol Pavel, že každý, kto bude milovať Boha a ctiť pána Ježiša, bude prenasledovaný. To hovoril nakoniec aj pán Ježiš. Povedal, budete veriť vo mňa a budete mať súženie na svete. Ale dúfajte, ja som premohol svet. Mluvil si se mnou o e, matce a synovi, Jedné izraelské rodiny, kteří uvěřili v Ježíše a myslím, že to je taký typ súžení. Áno, uverili v pána Ježíša, ich vlastná rodina sa ich zriekla. Hej. Už prestali byť ich rodinou. Vidíme, že ako náhle niekto uverí v pána Ježíša, tak to súženie v jeho živote začína. Ale nie, nie je porovnateľné s tým súžením, ktoré zažije svet. Je tu treba veľmi oddeliť súženie, veľké súženie sveta a veľké súženie kresťanov, ktorým prechádza církev od svojho znovuzrodenia, od svojho začiatku. Odkedy vznikla církev, odkedy sa narodila církev, tak vidíme, že ju súženie, veľké súženie, sprevádza celými ich dejinami. A úplne legitimne je potom povedané to, keď prichádza, prichádzame do neba a keď sa na nás niekto pýta, odkiaľ sme prišli, tak povie, no oni prišli z toho veľkého súženia. Ale to bolo súženie kresťanov pre vieru v Pána Ježiša. Kdežto po vychvátení tento svet nečaká veľké súženie kresťanov. Ale veľké súženie sveta. V tom budú zabíjani kresťania, to je samozrejme. Ale tu hovoríme o súžení sveta. Nehovoríme o súžení kresťanov. Pretože my budeme prenasledovaní vždycky, pokiaľ tento svet bude existovať, okrem milénia. Ale vtedy, keď odídu kresťania, začína novinka. Začína úplne nová vec. Začína súženia, súženie sveta veľké, akého nebolo od počiatku sveta ani už nikdy viac. A preto ma niekedy prekvapuje, keď vidím, že niekto verí tomu, že budeme vytrhnutí k pánovi vychvátení v polovici súženia alebo na jej konci, keď dobre vie, čo pán Ježiš povedal o tomto súžení. Povedal, príde na celý svet ako pásca. Preto dbajte o to, aby ste unikli všetkému tomu, čo má prísť na svet. A keď Pán Ježiš hovorí všetkému tomu, tak nemyslí polovicu toho všetkého ani na konci toho všetkého, ale myslí presne to, čo hovorí pred všetkým tým, čo príde na svet. Kresťania, ktorí očakávajú, alebo toto tvrdia, že budeme vychvátení v polovici súženia alebo na konci, mám pocit, že čakajú na čas Antikrista kdežto kresťania, ktorí veria, že budú vychvátení pred veľkým súžením, čakajú len na Krista. Ja to hovorím s troškou nadsáckou, nechcem nikoho haniť ani odsudzovať, ale je evidentné, že ľudia, ktorí neveria, že budeme vychvátení pred súžením sveta, ale niekde v jeho strede alebo na konci, evidentne stoja proti dogme, proti pravde, o ktorej hovoril pán Ježiš v Lukášovi 21.36. Dbajte o to, aby ste nepadli do pasce, ktorú čaká celý svet. A my nemôžeme byť zachránení z polovice pasce, ani na konci pasce, ale pred pasou, do ktorej padne celý svet. Z tohto nás vytrhuje pán. A tá pasa sa inými slovami volá veľké súženie sveta, akého nebolo od počiatku sveta, ani už nikdy viac nebude. Ja som šťastný, že môžem veriť a byť presvedčený že nás pán Ježiš vychváti pred veľkým súžením tohto sveta nie pred súžením kresťanov pred veľkým súžením tohto sveta. Myslím, že môžeme pripomenúť ešte slovo z listu Filadelfie, kde je napsáno: a protože si zachoval slovo mé vytrvalosti zachovám te od hodiny zkoušky, ktorá má přijít na, na celý, celý svet tak myslím, že si můžeme říct, že to bylo dobře zpracované téma. Máš ho tady skvěle zpracované i v této knížce. Můžeme pro dnešní den uzavřít tu část, o které bychom mohli říct soužení a velké soužení světa. A budeme se těšit. Děkuji ti. A ja takujem, Těšíme se, přátelé, že se můžeme scházet u tohoto seriálu a těšíme se i na další díl Našeho pravidelného internetového seriálu každým dnem může přijít. Naschledanou. Dovidenia.